Väčšina 30-ročných mužov si vôbec neuvedomuje, koľko pohyblivosti už stratila. Tvoje telo nemá cítiť praskanie v klboch a napätie už po krátkom sedení. Pravdepodobne si povie, že je to vekom. Na papieri máš možno pravdu, ale v skutočnosti tvoje telo starne omnoho rýchlejšie. Niekoľkonásobne rýchlejšie, než ukazujú tvoje roky. Dôvodom je, že roky vynechávaš mobilitu a netrénuješ to, čo tvoje telo drží pokope. To, čo vyzerá navonok ako tréning, je často len posilňovanie alebo estetika, ale tým, že zanedbávaš mobilitu, sa za posledných 15 rokov nahromadili následky. Strácaš svalovú hmotu, približne 3 až 8 za 10 ročie, a to už od 30. Tým sa znižuje stabilita a odolnosť tela. Väzy, šlachy a chrupavky postupne túhnu. Kĺby sú menej pohyblivé, tlak na kolená, bedrá a chrbticu rastie, objavuje sa bolesť. Nie je to len životný štýl, je to ignorovanie mobility, pohybu v plnom rozsahu a cielené záťaže. A vieš, ako to môže vyzerať o 10 rokov? Kĺby ti budú liečené liekmi proti bolesti, ktoré budeš brať, aby si zmiernil zápal a stuhnutosť. Pohyb sa obmedzí a tvoje telo sa bude cítiť omnoho staršie, než v skutočnosti je. Ak nechceš, aby to takto dopadlo, napíš mi správu so slovom chrbtica a ukážem ti, čo sa s tým dá spraviť.